Čaute, takže teraz si vysvetlíme vzorové riešenie 8. úlohy z poslednej série KMS. No a to bola funkcionálna rovnica, že máme na všetky funkcie, ktoré idú, som zabudol napísať, ale idú z R bez nuly do R. Také, že pre všetky x, y platí tento nejaký nutný vzťah, ktorý som napísal na tabuli. Dobre, takže ako sa funkcionálne riešia? Tak riešia sa veľmi jednoducho, takže keďže vieme, že tento vzťah platí pre všetky x, y, tak platí aj pre nejaké konkrétne, tak si nejaké môžeme zvoliť. Veľmi bežným dosadením býva, že na niektoré z nich dosadím 0, napríklad teraz by keby sa za x dosadiť 0 a dostaneme, že toto je 0, toto je 0 a f minus y je 0, takže f y je 0 pre všetky reálne čísla. Super, vyhrali sme, že? No, to by bolo až moc ľahké, ale žiaľ Bohu, autori boli veľmi zacherní a túto možnosť nám nedovolili, pretože povedali, že tá funkcia teda ide z R bez nuly, to znamená, že z nulu tam dosadzovať nemôžeme. No, škoda. Ale tak, čo sa dá robiť? Teda, samozrejme, najprv v depke teda budeme tak, kde sedieť v kútiku smutne a plačka, že nám zakázali nuly, ale keď sa spamätáme z tohto šoku, tak skúsime dosadiť nejaké iné číslo. Tak aké iné číslo ako nuly by sa dalo dosadiť? Ešte jednotka je také celkom pekné číslo, že? Napríklad, ak za x dosadíme jednotku, tak to vôbec není také zlé, že? Lebo x krát fx y bude iba fy, tu nám dostane plus f minus y a tu nám dostane f1. Není vôbec zlý vzťah, si myslím. OK. Tak čo ďalej? Tak môžeme ešte skúsiť aj za... Napríklad tu nás v špeciálnom prípade myslím, že môžeme za y dosadiť jednotku a keď za y tu nadosadíme jednotku, tak dostaneme čo? Dostávame, že f minus 1 sa rovná 0, že? Lebo f1, f1 vypadá. Dobre. Takže to sme dosadili za x jednotku. Môžeme skúsať dosadiť za jednotku za y. To dostaneme čo? Dostaneme, že x krát fx plus f minus 1, čo vieme, že je 0. Takže sa rovná x krát fx. Aj. To sme si úplne nepomohli. Ale tak nevadí, tak. Dosadili sme jednotky, kam to šlo a dostali sme aspoň funkčnú hodnotu v nejakom jednom bode minus 1 a dostali sme nejaký vzťah fy na f minus y. To nie je úplne na zavodenie. Tak čo ďalej? Tak keď už máme funkčnú hodnotu v bode minus 1, tak môžeme skúsiť dosadiť niekde minus 1. Kde by sme mohli skúsiť dosadiť minus 1? Neviem, tak napríklad za x. Ale zase, ak za x dostaneme minus 1, tak dostaneme, že minus f minus y plus f minus y rovná sa minus 1, čo je 0. No ale minus f minus y plus f minus y je 0. No. Takže sme si zase nepomohli. Tak škoda, tak ešte môžeme skúsiť dosadiť za y minus jednotku. Tak, a dostaneme čo? Dostaneme, že x krát f minus x plus f1 sa rovná x krát fx. No, čo už konečne je netriviálny vzťah, že? A teraz sa nám stačí pozrieť len na tieto dva vzťahy. Prečo? No, obidve platia pre všetky za všetky y, takže pre jednoduchosť môžem toto y nahradiť za x. Alebo platí to pre všetky nenulové, teda samozrejme x za y, x respektíve y, takže jedno, či nám píšem x alebo y. No a čo tu máme? Tu máme nejaký vzťah, ktorý hovorí o fx a f minus x. A tu máme tiež nejaký vzťah, ktorý hovorí o fx a f minus x, že? Takže my sa na to môžeme akoby pozrieť ako na sústavu dvoch rovníc a dvoch neznámych, že? Lebo jedna neznáma je fx a druhá neznáma je f minus x. A máme dve lineárne rovnice a s tým pádom by sme nemali mať žiaden problém z toho fx vypočítať. Dobre, tak fú, to by malo byť nejaké ľahké. Tak napríklad z tohto si môžeme vyjadriť fx, že to je f minus x, že to je f1 minus fx. Takže sem môžeme za toto dosadiť f1 minus fx. Takže dostaneme, že x krát f1 minus x krát fx plus f1
sa rovná x krát fx. Čo už, z čoho sa dá ľahko vyjadriť fx, že? Je to čo? Niečo ako x plus 1 krát f1 lomeno 2x sa rovná fx. Všimnime si, x môžeme deliť. Prečo? Lebo x nie je 0. Takže napokon to, že dosadujeme nulové čísla nám na niečo bolo. OK. No to už máme presný predpis pre hodnotu fx. Jediné, v čom je problém, je, že tu vystupuje nejaká hodnota f1. No ale tak to nevadí, to snáď môže byť, teda nevidíme, to je nejaká konštanta, tak si to môžeme proste nahradiť konštantou c. No a keďže lomeno 2 je tiež iba konštanta, môžeme sa tak, že to lomeno 2 môžeme škrtnúť, lebo to iba tú našu konštantu zväčšíme dvakrát. Inak povedané, môžeme si povedať, že celé f1 lomeno 2 je nejaká konštanta. Tak rozstavíme, že naša funkcia vyzerá, že to je x plus 1 lomeno x krát nejaká konštanta. A teda tak. No a teraz, čo musíme spraviť, je urobiť skúšku. Prečo? No lebo my sme zistili, že ak nejaká funkcia vyhovuje, tak tá funkcia z našich nutných dosadení nutne vyzerá tak, že je to tvarov x plus 1 lomeno x krát c, kde c je ľubovoľná, kde zatiaľ c je ľubovoľné reálne číslo, lebo nemáme žiadne upresnenie na neho. No tak čo spravíme, tak to proste dosadíme. To si môže každý spraviť za domácu úlohu, ale malo by nám písť, že to vyhovuje pre všetky c-čka, tak to skúsim nejak napísať. Takže čo dostaneme? Dostaneme, že x krát toto, takže to je xy plus 1 lomeno xy krát c plus 1 minus y lomeno minus y krát c sa rovná, chceme overiť, či sa to rovná x plus 1 lomeno x krát c, ešte krát x. Dobre, vidíme, že naozaj to c-čko, no to nezávisí, lebo to môžeme vyškrtnúť. Teda ak je c 0, tak to platí vždycky. A ak c nie je 0, tak môžeme teda vydeliť. A teda chceme overiť, či platí táto rovnosť a tá naozaj platí, pretože toto tu nás sa rovná x plus 1. No a toto keď sa upraví, tak s tým dá spraviť toto. No a tu nám dostávame, že to je x. To sa rovná x plus 1 lomeno y plus 1 lomeno y, takže minus 1 lomeno y plus 1. Takže dostáva naozaj, že x plus 1 sa rovná x plus 1 a tým pádom nám skúška vyšla. Takže odpovedou je naozaj, že vyhovuje takáto funkcia pre každé reálne číslo c. Dobre, a aby som teda nejaké ponaučenie na záver, tak do funkcionality sa teda dosadzujú čísla a na záver nikdy nezabudnete spraviť skúšku. Často stačí napísať, že ľahko sa skúškou overí, že funkcie vyhovujú, ale nikdy tie dva riadky, či koľko tu je, nikoho nezabijú, keď tú skúšku naozaj spravíte a keby ste ju nespravili, tak za to môžu strhávať body. OK, čaute.